Čaute, pozerači. Dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 13. júla, meniny oslavuje Margita, čiže Margita prejme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. No, milé Margitky, dneska máme Medzinárodný deň hlavolamov a ja sa vás pýtam, čo bolo skôr, sliepka alebo vajce? Ak si myslíš, že to bolo vajce, lebo pochopiteľne z vajcia je malá pipka a z pipky je potom sliepka alebo kohút. Ale zase bez sliepky a bez kohúta by vajce nebolo. Čiže až si myslíš, že bolo ako prvé vajce, tak daj srdiečko. A ak si myslíš, alebo like, a ak si myslíš, že bola prvá sliepka s kohútom, tak daj do komentára odôvodnenie, že prečo. Áno, čiže toľko na dneska. Robocop, nie Robopap, ale Robocop bol znova behať. Už som pri konci, ledva fučím, nevadí. Každopádne majte pekný deň, slnečko vám svieti, vodu pite, s vodou sa objímajte v bazéne, kúpajte sa a nezabudnite si na dezodorant. Do pozretia.